takže dneska je taký výnimočný deň. Dneska by som mali sa pozrieť ku môjmu kamarádovi k Matimu do tohto veľkého domu. Neviem, koľko to mohlo stať postaviť, ale pozrite sa na ňo, aký je veľký. Úprimne mu celkom závidím, lebo je on celkom malinký. No a pozrite sa, toto bol jeho kedysi bývalý dom. Takýto malinký a on dal taký glow up. No a presťahoval sa tam. Tak môžeme sa tam ísť iba tak narýchlo pozrieť, pretože dneska tam mám ísť. Sice mu tam trčí knihovňa, ale že vraj, on mi hovoril, že vraj to má fakt perfektne zariadené, tak mňa to fakt zaujíma. Má by to mať dokonca aj koníka, ale to sa nechám prekvapiť. Idem za chlebíkom, ja som s ním dohodnutý, že sa máme stretnúť o 2:30 pred fontánou. Takže ja tu na ňo počkám, ja si nezatiaľ zadriftovať na mojej motorke, pretože máme iba 14:20. Tak takto si to potočím, pozrite sa, inak toto je tá motorka z minulého dielu. To Lamborghini, čo som si kúpil, tak mi ukradli. A už tu je chlebík, nice. Tak ja takto zaparkujem. No chlebík, tak si pripravený? Jasné, poďme na to. No dobre chlebík, tak poď za mnou. Už si tam bol u Matio, alebo ešte nie? Ešte som tam nebol, dneska to bude poprvýkrát. No dobre, tak aj u mňa to bude poprvýkrát, takže pozrite sa, s chlebíkom ideme pekne tuto k Matimu. Zaujímavé, že či bude vôbec doma, pretože on dosť cestuje, on má asi moc diamantov, keď mi kúpil takýto dom. Čo si myslíš, chlebík? Minule mi požičával 300 stakov diablokov. No, to je celkom dosť. Aj si mu to vrátil? Nikdy mu to nevrátim, nehovor mu to. Dobre, chlebík, ty si nejaký divný dneska. No dobre, tak poďme k tomu Matvajovi. Mati, si doma? Ach bože, kto klope tak skoro ráno? Ó, Kapsík a chlebík, vitajte. No ahoj Mati, čo si myslel ten, že skoro ráno, veď my už sme s chlebíkom zo školy doma. Veď nás zvonilo 12:10, my už sme dávno aj najedení s chlebíkom a chcem ísť k tebe. Môžeme? No dobre, tak poďte teda. No jasne, tak ideme, poď chlebík. Zavriem dvere takto. No Mati, mňa zaujíma, že ako to tu vyzerá u teba, možno na to tu trošku poukazovať. Jasné, no poďte teda za mnou. No. Tak tento dom bol fakt naozaj drahý veľmi. A odkiaľ Stál $150,000. Pane Bože, odkiaľ na to zobral peniaze? To vám nemôžem povedať. Ježiš, aby nerobil nič nelegálne. No dobre, tak nám to ukazuj teda, Mati. No tak tu mám krásnu luxusnú obývačku aj s nádhernou 4K OLED televíziou. Pane Bože, chlebík, vidíš tú telku? To vyzerá úplne jak naživo, keby to bolo. Máš pravdu, Kapsík, vyzerá to fakt dobre. No to teda mám pravdu. No a čo máme ďalej, Mati? No tak tu mám môj krásny office s môjim veľmi drahým premium MacBookom, ako môžete vidieť. No a ten bol tiež veľmi drahý. No a môžem sa pozrieť, čo máš na tom notebooku? Radšej nie, Kapsík. OK, no dobre teda, Mati. A čo tu máš ďalej? No tak tu mám moju krásnu dvojitú posteľ. To teda luxusne vyspíš podľa mňa. Úplne. Áno. No a čo tu máš ďalej? Ďalej tu mám nádhernú, krásnu, luxusnú kuchyňu. No, tá teda vyzerá fakt pekne, musím povedať, Mati, tá sa mi ľúbi. Ďakujem. No a ďalej? Dobre, ďalej tu mám, jak mám ten MacBook, tak samozrejme musím mať aj nejaký gaming PC, takže tu mám môj nádherný gaming room. Pane Bože, to ti musí hrať fakt parádne Minecraft. Telka vyvesená na stene. Chlebík, zahral by si tu aj ty Minecraft, že? Ja by som tu hrával Minecraft non-stop. No to teda si myslím, aj ja samozrejme. Vyzerá to fakt pekne. No a čo tu máš ďalej, Mati? Ďalej tu mám tieto nádherné, luxusné obrazy od známeho Da Vinciho. Aha, a tie museli byť tiež drahé. Áno, boli veľmi, veľmi drahé. No to teda vypadá tak. A čo máš tuto dole? Ja som tu videl nejaké mreže. No tam mám sklad, do ktorého je zakázané chodiť. A nemohli by sme tam ísť, keďže sme tvoji kamaráti? No to teda asi nie. No dobre, Mati. Tak musím povedať, že to tu máš naozaj krásne, akože v živote by som si nepovedal, že môj kamarát bude mať takýto krásny dom. A celkom ti aj závidím. Chlebík, si čo o tom myslíš? Taký normálny, nepreháňaj to. Ja mám krajší. No, áno, jasné, že má, Mati, že? No jasné, chlebík, máš krásny, pritom je úplne škaredý. No, tak dobre teda, Mati, ďakujeme za prehliadku, my sa pôjdeme s chlebíkom asi učiť. Takže ďakujem, Mati, maj sa pekne a ahoj. Nemáte zač, chalani, čaute.
Ahoj. No chlebík, to je celkom zvláštne, čo si o tom myslíš. Reálne, on nemal skoro nič, pozri sa, v akej chajdži býval a zrazu si kúpil takúto luxusnú vilu. Podľa mňa robí niečo nelegálne. To je ale nejaké divné, prečo by robil niečo nelegálne, Mati není taký. No ale to neriešme, tak každý si zarobí peniaze tak ako chce. No dobre chlebík, tak ja už teda asi pôjdem. Ďakujem, že si bol so mnou u Matyho, no maj sa pekne a hlavne už nedostan ďalšiu 5. Jasné, posnažím sa. Ahoj. Ahoj chlebík, čau. No je to celkom zvláštne ľudia, každopádne ja by som možno mohol ísť preskúmať ten Matyho dom. Keď už som tu teraz sám, dúfam, že Maty si ma nevšimne, tak ja naštartujem motorku, dúfam, že ma chlebík tiež neuvidí. No a idem k nemu. To bude celkom zaujímavé zistenie, ak zistím niečo proste, čo tu nemá byť v tejto našej dedinke. Tu má ten sklad. Tak ja sa skúsim pozrieť, či je vôbec doma, alebo či odišiel niekam. Zavriem dvere. Musím ísť po tajomky, takto sa pozerám. A zatiaľ ho tu nikde nevidím, vyzerá to tak, že tu není. Nice. Tak možno si to tu poriadne prehliadnúť. Tu má enchanting table, ktorý je proste klasický, to má truhlu, ktorá tiež nič neobsahuje, to má nejaké barely, ale tam tiež asi nič nebude, to len dekorácia. No a potom tu má takýto klasický počítač, tam asi nebude mať nič. Posteľ, kuchyňa, no najviac ma zaujíma ten sklad, ale kde má tlačítko? Také zvláštne, nedá sa tam prejsť? Nedá. A nechcem mu toto ničiť, keďže to má nové a prečo to má koňa? No, ja sa pozriem, či tu zvonku nemá nejaký pressure plate alebo niečo také. No nevidím tu nič. Ja vôbec neviem, jak sa tam dostanem, pane bože. To je také divné. O, pane bože, tu je nice. Tu je tlačítko a tu tlačítko není, ale to nevadí. My sa môžeme do toho skladu dostať a naspäť sa z neho dostaneme, takže tu je pressure plate. Tak ja to stlačím. Dúfam, že to stihnem. Nice. To bolo len tak. No a čo tu má, pane bože, vzadu? Má tu koníka, potom tu má nejaké dekorácie, okno. No a vlastne potom tu nič není. Nechápem, prečo by to pred nami skrýval. No, a čo má niečo v bareloch? Tu má iba nejaký bordel, ale tu sú nejaké netherite veci. Tak ja si ich zoberiem. A čo keby som tu u neho prespal aspoň na jednu noc a zistil by som, že čo on vlastne robí, tak ja mám nápad, tak ja to takto prebehnem. Nice. A keby sa skrýne za tieto obrazy, tak by to určite nezistil. Tak ja to zničím. Takto. Dám to tu naspäť, dúfam, že sa trafím. Nice. No a teraz vlastne, keď preskočím tým obrazom, tak tu budem mať svoju skrytú miestnosť a tým pádom ma Maty neuvidí. Až teda kým nevycúcnem von. To by som možno mohol ukázať aj chlebíkovi. Ale podľa mňa on by to povedal, lebo chlebík je taký bonzák. Tak ja to nechám takto a počkám si asi na to, kým Maty príde z roboty, alebo neviem, kde by mohol byť. Ja ešte musím zavrieť dvere. A mne sa to, že som ich zatváral, no to je jedno. No tak ja si tu teda takto počkám a potom sa vám ozvem, keď Maty príde. No tak konečne domov po náročnej práci. Prečo tu je motorka? A to je jedno. Ach bože, ale som unavený. Idem si zahrať Minecraft. Ľudia, on naozaj prišiel domov. Pozrite sa, tam hrá Minecraft a ja stojím tuto v tejto tajnej miestnosti. Tak mňa zaujíma teda, čo robí. Dúfam, že na to prídem, lebo keď robí niečo nelegálne, tak to bude fakt zlé. Dúfam, že ma teda len neuvidí. Dúfam, že sa neprezradím. Tak ja ho radšej nechám hrať. Neviem, jak dlho bude hrať, ale už ma celkom nohy boli, ak tu stojím už asi 3 hodiny. A idem si ešte urobiť teda prácičku. On ide teraz na ten MacBook, už tam je, takže ja tu môžem proste takto chodiť, dúfam, že ma neuvidí, ok, idem naspäť, ale on proste, pozrite sa na to, on ide teraz do roboty, tak mňa zaujíma, že čo on robí, aby som si aj kúpil takýto dom, keby ma inšpiroval, takže, no, tak som zvedavý. Haló. No, dobrý deň, pane. Ohľadom tej službičky, mám 2 parádnych adeptov na orgány. Jakých 2 adeptov na orgány? Čo ty myslel? Počkaj, dúfam, že tým nemyslel mňa, chlebíka, no nechám ho ešte hovoriť. No, presne. Bývajú tu, blízko. Takže to bude veľmi ľahké ich, odchytiť. No,
No mohli by sme to aj zajtra teda urobiť. Dobre, platí. Majte sa, dovi. Čo som to práve ľudia počul? On teraz prechádza, asi ide do kuchyne. On chce nás poslať na orgány s chlebíkom. Pane Bože. Tak to, aby som si zobral sekeru a zabil ho, ale toho sa bojím, ja to nechcem robiť. Ja to prekopem takto von a idem rýchlo zavolať chlebíka. Jejda, sa celkom bojím už teraz. Dúfam, že chlebík nikam neodišiel, dúfam, že sa hlavne neučil, lebo on keď sa učí, tak nikdy nejde von. A je doma. Chlebík. Čo sa deje, kapsík? Vieš, čo sa stalo? Mati nás chce poslať na orgány. On chce poslať naše orgány proste preč. Musíme ho ísť zabiť, alebo ja neviem. Tomu neverím, Mati je náš dlhoročný kamarát. No ani ja som tomu neveril, poď za mnou. Musíš byť celkom rýchly, poď. Počkaj, ja si naťažím bloky, aby sme sa dostali do mojej tajnej skrytej miestnosti. Tak, toto by nám mohlo stačiť. Dobre, tak máš 14 blokov, chlebík, tu máš 7 a poď za mnou. Ja som ti tam nehovoril, ale tajne som bol u ňoho a som ho špehoval, lebo ma zaujímalo, čo robí za prácu, no a on asi prepredáva orgány. Tomu neverím. No tomu som neveril ani ja. Tak poď teraz za mnou, hore sa vystavaj. Tak, tuto poď za mnou teraz. A choď trošku popredu, ja tu dám tieto 2 bloky, čo som tu zničil. Tak, no a hlavne nevyliezaj odtiaľ preč. A chvíľku ho počúvaj. No hen tých 2, keď predám, tak to bude strašne veľa peňazí. Tu by som si mohol aj druhý dom za to kúpiť. Vidíš, počul si to? Ja som to počul, čo budeme robiť. No chlebík, úplne ti poviem, že ťa teraz odhodím z tejto miestnosti. Ježiš, no choď tam a ideme ho zabiť. No Mati, to čo si dovoluješ, akože? Čo sa deje? Prečo nás chce predať na orgány? O čom hovoríš? Aké orgány? O čom to hovoríš? Celý čas som sa rozprával o krave. Ja som veterinár. Ty si veterinár? Veď si sa bavilo nás 2 s chlebíkom, že nás chceš predať na orgány. To je ako možné, chlebík, ty si to počul. Áno, kapsík, ja som to počul, Mati. Čo nám na to povieš? No, je to fakt divné, ale keď to bolo naozaj o krave, tak by sme sa mohli prestať hádať a mohol by som ti pomôcť, pretože ja mám fakt rád zvieratka. No dobre teda, tak keď mi chceš pomôcť, tak poďte so mnou teda. No dobre, tak ideme za tebou, Mati. Ja fakt mám rád zvieratka, takže ja ich určite zachránim.